sa rok 1770, keď sa prví slovenskí osadníci prisťahovali do Starej Pazovy. Bolo to presnejšie v období od 23. do 25. mája a na močaristú pazovskú pôdu prišlo 120 rodín. Aké boli vtedy politické pomery a čo vlastne priviedlo k tomuto prisťahovaniu slovenských rodín, porozpráva nám v pokračovaní tohto prvého vysielania, ktoré je úvodom do cyklu, ktorý je venovaný 250. výročiu príchodu Slovákov do Starej Pazovy, Jaroslav Miklovic, profesor dejín. Momentálne pôsobí ako učiteľ dejepisu v základnej škole Hrdinu Janka Šmelíka, tiež aj na stredných školách. Venujme sa tomu, čo sa mi zdá, že vás príliš zaujíma, lebo ste aj skúmali práve dejiny týchto priestorov a nasťahovania Slovákov. Tak čo to bolo v tých rokoch 1770 alebo možno aj skôr? No, Stará Pazova vznikla hovorím o Starej Pazove ako o osídlení, vznikla na území vojenskej hranice. Znamená, vojenská hranica je niečo špecifické, ktoré bolo nejakým prejavom vojenskej taktiky habsburských panovníkov ešte od 16. storočia, presnejšie povedať od založenia mesta Karlovec v Chorvátsku 1573. roku, znamená s cieľom, aby sa zastavili turecké pády ďalej do Európy. Storočiami ona sa šírila, na konci čak až po jej utrhnutie voľa, kde roku 1878 končila sa Banáť. Sriem, znamená táto oblasť, na ktorej sa nachádza Stará Pazova, ona patrila do tzv. Slavonského generalátu. Neskôršie to bola Petrovaradinská pohraničná pechotná regimenta. Úlohou bolo strážiť alebo brániť hranice monarchie od tureckých pádov, znamená na Save a na Dunaji, kde sa nachádzali šajkáši a v Nových Bánovcách bol tu tzv. Kontumáz alebo karanténa, znamená všetko to, čo prichádzalo zo Srbska alebo z Osmanskej ríši sa tu zastavovalo, bolo 40 dní, 45 dní a potom išlo ďalej. Slováci prichádzajú sem na ten spôsob, že dostali povolenie od cisárskej rodiny, čiže od panovníkov Habsburskej monarchie. Vysvetlíme to, že Mária Terezia alebo jej syn mali vlastne dočinenia, čiže sú povolili nasťahovanie Slovákmi tieto priestory. No, každé vojsko ako vojsko má svoje prísne zákony, znamená to bolo aj z tohoto vojenského hranicou a podľa vtedajších platných zákonov nasťahovávanie všetkých tých, ktorí boli nekatolíci, výjimoc pravoslavných Srbov, bolo zakázané. Znamená medzi inými aj evanjelikom. Toto je svojrázny svetový presedan, že Slováci evanjelici boli osídlení na území vojenskej hranice. Vlastne o čo ide? V 1756. roku bola založená Selenča. Selenča Báčky, založená na majetku kalorského arcibiskupstva. Väčšinové obyvateľstvo vlastne prevažne vtedy boli evanjelici. Čo je dosť tak incidentné, dosť tak čudné, že kalorský biskup osídli evanjeliku. Ak vieme, že je to obdobie protireformácie. Obyvateľstvo, ktoré sa vtedy nasťahovalo do Selenče, vo väčšine boli už tí, ktorí žili v niektorých našich slovenských osadách, napríklad Petrovci, Kulpine, časť prišla z Bekešskej šťaby, Todkomlošu, Maďarsku, značná časť prišla z Kiškerešu, ktorý je ďalej významný pre osídľovanie Starej Pazovy. Napríklad konkrétne celá Báčka, to boli močiare lesy, znamená, oni čo robili? Vyklčovali, vysúšali močiare. Začala robiť pôda, začala dávať svoju úrodu. Jednoducho 1768. roku prišlo, že musia sa vysťahovať evanjelici. Bolo to niekde v jeseň. Začali hľadať, kde pôjdu, kde by sa zaveľa nemohli to nájsť, najprv si žiadali, aby ich osídlili do šajkášského dištriktu, znamená do šajkáške dnešnej, ako my to nazývame, tu, kde sa nachádzajú dnešné osady, šajkáš, Títel, Lok,
vilova a tak ďalej. Medzi tým, keďže išlo to počet vyše 100 rodín, nebolo nadostať pôdy. Oni sa nevzdávali toho, písali ďalej a za pomoci Emericha Beňovského, to bol tedajší notár vo Futogu, ináče je to bratranec Morica Beňovského, známeho slovenského dobrodruha, ktorý bol aj kráľ Madagaskáru, ako vieme. Vypýtali si atestát, znamená potvrdenie, že sa môžu vysťahovať a s tým atestátom vyšli na Slavonské generálne veliteľstvo v Osieku. Bolo to niekde počiatkom septembra roku 1769. Keďže vojsko ako vojsko ide sa, vie sa, ako sa ide, ktorým stupňom, znamená, oni napísali na Slavonské veliteľstvo, veliteľstvo napísalo na, odoslalo to, plus ešte jeden akt s tým išiel do Viedni na Vysokú dvornú vojenskú radu, Vysoká dvorná vojenská rada, všetko to prečítalo, plus ešte jeden dopis a išlo to na panovníka. Zhodou okolností vtedy Mária Terézia bola niekde na ceste a spolu panovníkom bol jej syn Jozef II. Jozef II, ktorý je pre evanjelikov významný podľa toho, že on bol ten, ktorý podpísal ten tolerančný patent alebo tolerančný edikt, ktorým sa vyrovnáva evanjelická cirkev alebo evanjelické vierovýznanie alebo protestantizmus s katolíckym. Jozef II, môžu povedať sa strúcu svojej mame, Márie Terézie, podpísal 26. septembra roku 1769 povolenie osídlení, ako je naznačené, nekatolíkov na predium alebo na pustatinu Pazova. Teda to sú tie prakticky začiatky prisťahovania. Tie rodiny, ktoré bývali v Selenči po tomto povolení, začali s prípravami? Áno, oni ešte prezimili, ako sa povedal, dočkali jar. A niekde na jar sa pohli, zo Selenče išli to pešo, s tým, že napríklad prvú správu máme takde z 20. mája, kde sa píše vtedajšiemu veliteľovi tzv. Pontónového mostu v Rádskom Šanci alebo Petrova radine, aby im povolil slobodu priechodu, znamená, aby od nich nepýtali nejaké mostové, znamená nejaké mýtne, aby prišli sem. Obyčajne sa myslelo, že prišla chudoba, medzi tým, podľa tých prvých súpisov, keď sa vidí, boli to strašne bohatí ľudia. Postavila sa otázka, čo vlastne podnietilo čak Jozefa, aby to vykonal. Moja osobná mienka ako historika je, že toto vlastne, možno, že títo slovenskí prisťahovalci sem na pustatinu Pazova, vlastne evanjelici, ktorí sa sem prisťahovali, že oni boli svojrázným pokusom do toho tolerančného patentu. Keď hovoríte, že boli to bohatí ľudia, čo znamená, priniesli si so sebou majetok, mali dobytok, mali, neviem, čo ešte si mohli priniesť na túto pustačinu a močeristý priestor, aby mohli začať nový život? No hovorí sa o nich, v jednej správe sa hovorí, že sú to ľudia, akože vysvetlenie, ktoré išlo na Vysokú dvornú vojenskú radu, tak no budem citovať, že sú to ľudia, ktorí sú pracovistí, svedomití, úsilovní, poctiví, oddaní a hovoria troma jazykmi. Znamená slovenský, maďarský, srbský. A že z nich môže iskať dobrých vojakov. Mali dobytok, ste mi hovorili, mali aj svoje mlyny. Ako žili? Áno, mali svoj dobytok, znamená, bol tu zápravový dobytok, ide tu predovšetkým o voli, mali kone, mali strašne veľa oviec, ošípaných napríklad, všetko to išlo s nimi. A všetko je presne popísané v prvých vojenských súpisoch, mali mlyny na vode, znamená, tie vodné mlyny sa nachádzali v Bánovcách, pri Dunaji. To si museli vystavať po príchode. Áno, to si vystavali po príchode. S tým, že napríklad prvé 3 roky po príchode oni boli oslobodení vojenské služby, medzi tým boli hneď zapísaní. Zapisovali sa iba mužské hlavy a na základe toho, koľko bolo schopných za vykonávanie vojenskej služby, dostávali toľko majetku, dostávali toľko pôdy, znamená, to išlo
14 jutár po 24-27 jutár zeme. Prakticky môžeme povedať, že boli slobodní, kým vojenská povinnosť ich nevolala. Áno. Alebo ako to by sme bolo, to mohli definovať? To bolo vlastne to, že miere ste, počas mieru ste sedliaci a vo vojne ste vojaci. Ich postavenie, keď sme teraz položili na nejakú váhu, tak postavenie Slovákov vtedy tu Starej Pazove a postavenie Slovákov žijúcich Báčky bolo veľmi rozlišné. Myslí sa tu predovšetkým na to, že netreba zabudnúť, že Stará Pazova je prvým evanjelickým zborom. Znamená, hneď od počiatku mali svojho kňaza, farára, a mali svojho učiteľa. To, čo druhé osady nemali. Ďalej, oni platili presne stanovené ročné kontribúcie alebo presne stanovenú daň, ktorá bola nejaká smiešná daň. Kým tam, v tých osadách, ktoré vznikli na zemepánskych majetkoch, tu sa platili, tu sa dávali aj kúrence, aj meso, aj vajci, aj vykonávali sa povinné roboty a tak ďalej. Tu bola jediná povinnosť každú nedeľu sa zjaviť v centre mesta, na strede mesta, kde bol exercír. Čo je zaujímavé, kde sa čítalo, či je dieťa neprišlo do školy, ten rodič bol potom palicovaný, že jeho dieťa nechodí do školy. Znamená, im boli potrební školovaní vojaci. Tak už v tej dobe teda bola škola povinná a to všetko pochádzalo, čiže je to nariadenie panovníkov Habsburskej monarchie. Áno, máte celú zbierku zákonov, ktoré sú zachované, ktoré sú venované presne iba vojenskej hranici. Znamená presne určený spôsob života. Presne sa nariadovalo, kedy má prísť lekár, kedy sa robila vizita, kedy chodil napríklad škôldozorca. Ak boli enormné horúčavy, tak sa dostávate nariadenie, že žiaci do školy majú prísť oblečení tak, tak aj tak. Žiaci sa majú učiť pestovaniu napríklad moruši, priatky morušové. Takže pri škole je stúvala škôlka materská, ktoré sa žiaci učili sadiť, štepiť, zbierať tie priatku, tú priatku morušovú, chovať a tak ďalej. Čiže všetko bolo predpísané. Vrátim sa na to, že aký bol život. Povedzte mi, koľko ich vojenské povinnosti vlastne často pozývali? Koľko často bolo tých vojenských povinností? Napríklad zhruba Stará Pazova, staropazovskí Slováci tvorili jednu kompániu. Znamená to, dajme tomu stotinu. Zhruba ich bolo asi 120 až do 160, ktorí boli akože ten prvý pochod. Znamená, ktorí hneď mohli vymaršovať, s tým, že treba rátať, že tu bolo ešte zhruba 200-300, ktorí zostávali, ale nikdy všetci nešli spolu. Znamená, vždycky sa nechávala tá záloha. Oni účinkovali v tých posledných, napríklad rakúsko-tureckých vojnách, potom neskôršie účinkovali vo všetkých tých vojnách, ktoré sa viedli v rámci európskych ráncoch, znamená boje o Rakúsko, dedičstvo v Taliansku, v revolúcii 1848-49, bojoch proti Napoleonovi, napríklad Pazovčania účinkovali spolu s Petrohradzinskou regimentou pri Drážďanoch, kde Napoleon napríklad prehral. Teda to sú tie významné bitky. Teraz, keď rozmýšľame, hovoríme o demokracii, o slobode. Ako historik, čo by ste povedali? Aký to bol život? Ako bolo žiť v tej dobe? Z jednej strany máte povinnosť, že musíte ísť do boja, keď povinnosť zavolá. Z druhej strany, keď je mier, máte všetko presne predpísané. A ako sa potom žilo? Osada ako taká fungovala perfektne. Znamená, mali ste civilnú moc, ktorá bola ohraničená vojenskou mocou. Mali ste notára, mali ste kňaza, mali ste učiteľa. Ale ste mali aj vojenského veliteľa mesta. Mali ste všetky tie služby v dedine, ktoré sú potrebné pre fungovanie. Znamená, pod jeden ich začneme, znamená, bola to cirkev, znamená kostol, škola, napríklad krčma, mali ste mesiareň, mali ste predajne, znamená, mali ste, spočiatku to boli kramári, to sú tí, ktorí zo sebou nosia v tých malých ládičkách, všetko predávajú, ale mali ste tie základné remeslá, ktoré sú potrebné pre fungovanie, znamená kováč,
strechár, ktorý pokrýval domy z trstinov, tesár, čižmár, obuvník a tak ďalej. To tiež bolo všetko zákonom regulované, že áno, musí zákonom byť. Presne bolo regulované, že to musí byť v jednej dedine, aby ona mohla fungovať. Dedina pomaly sa rozrastala, stávali sa domy. Teda len skrátka môžeme sa venovať tomu, že ak pozrieme Starú Pazovu a niektoré, čiže mnohé ešte mestá vo Vojvodine na týchto priestoroch, podobajú sa tie, zvlášť center mesta. Áno, vojenská hranica, ako som povedal, bol jeden perfektne zriadená exteritoriálna jednotka císarstva. Tu sa presne vedelo, znamená, domy sa budú stavať na pozemku, ktoré je veľkosti jedného jutra, alebo žinky, ako sa to povie Pazove. Znamená, prvá časť bude veľká, tak, bude veľkosti tej aj tej, potom holovnica bude taká a taká a tomu podobno. Presne sa to určilo, vedelo sa, kde má byť, ako má byť a tak ďalej. Presne boli napríklad, máte typologické stavby, znamená, ako u nás dnes tu máte hotové projekty, vy si iba podľa toho projektu spravíte dom, tak napríklad hlavné ženíne veliteľstvo na vojenskej hranici bolo presne predpísané. Znamená, kostol môže vypadať tak aj tak, škola, budova, tak aj tak. Ekonomická časť mesta, netreba zabudnúť, že keď sa zbieralo, každoročne sa robili sýpky. Bola jedna veľká sýpka, kde sa zbieralo a z každého domu sa muselo dať do tej sýpky neviem koľko kukurici, žita, pšenice a tak ďalej. V prípade vojny alebo hladu to sa tu držalo a potom oni to delili po domoch. A napríklad, keď prichádzala nová úroda, tak sa táto stará úroda predávala a z tých peňazí potom dostávala škola, dostávala jedna cirkev, druhá cirkev a tak ďalej. Dokedy trvá vojenská hranica? Vojenská hranica, utrhanie vojenskej hranice začalo v 1878 roku, znamená, nešlo to, že teraz ideme takým radikálnym potiahom, utrhneme, ale s tým sa začalo, voľa, kde v 1884-5 sa to zakončilo. A vtedy vzniká na území Sriemu taký zaujímavý spôsob života, takzvané zádruge. Pazovčania vedia, že rodinné zádruge, znamená, že tu je celá rodina, všetci žijú spolu, spoločný majetok, spoločne sa delia a tak ďalej. Čo znamená, pokračovalo sa na týchto priestoroch, my sa stále dotýkame, čiže venujeme sa najmä tomu roku príchodu Slovákov do Starej Pazovy, ale zdá sa, že je dosť toho povedať aj o ďalších rokoch, ako sa ďalej Pazova vyvíjala a ako sa tu žilo aj po teda zrušení vojenskej hranice. Slováci neodišli z týchto priestorov. Áno, čo je zaujímavé, že napríklad Stará Pazova je takým svojrázným ostrovom. Keď pozriete, že najbližšia slovenská osada, Kovačica vzduchovou líniou zhruba 18-20 km cez Dunaj. A vždycky fluktuácia obyvateľstva slovenského na samej Starej Pazove išla od tých príchodov okolo, keď prišli tie prvé dva roky, bolo to zhruba okolo 2000 ľudí. Jeden rok sme mali až skoro 7,5-8. A už posledný, ja myslím, 100 rokov ide tu od 5,5 do 6,6500. Mnohé z týchto údajov, ktoré ste nám teraz povedali, nenachádzajú sa v učebniciach dejín. Vy ste príliš svojho času venovali práve skúmeniu tejto časti dejín, teda pátrali ste po archívoch aj mimo našej krajiny. Vás to zaujímalo? Áno, zaujímalo ma, pretože ja som rodom z Bačky, no tu už vo veľkej väčšine všetko sa vedelo. Stará Pazova vždycky nám bola tak, akože boku. Naozaj málo sa vedelo o tom. Dosť tu bolo historických chýb. Vždycky sa chybne myslel, že Mária Terézia povolila osídliť Slovákov na územie Starej Pazovy. Čo je dosť takým svojrázným nonsensom, pretože Mária Terézia bola ortodoxná katolíčka. Myslím, dovoliť evanjelikom ona ako veľká katolíčka osiedli sa tam, kde nesmeli. To bolo dosť tak čudné, lebo Jozef II. To spravil strúcu materi. Po vydaní tolerančného ediktu ešte stále sa nesmeli rozlišovať. Napríklad náš kostol Pazovský, ak ste si všimli, má vchod z ulici.
a veža je osobitne dostavana. V iných evanjelijskih kostoloch veža je spojena. Možete z iznutra. Tu musíte vin zvon. Prečo? Pretože bola dostavana. Lebo evanjelijske kostoli sa nesmeli líšiť od obyčajných domov. Uh-huh. Medzi tým 1786-88 roku Jozef II. Dovolil, aby si dostavali vežu. Čo ani jeden evanjelijský kostol vtedy celej monarchii nemal právo, napríklad. Teda mnoho je toho, čo by sa ešte mohlo povedať o príchode, o nasťahovaní Slovákov na tieto priestory, ale vôbec aj o živote potom. Celý tento rok je vlastne v rámci jubilea. Verím, že vy sa tiež zapojíte tých ústredných oslav a bude tu ešte dosť toho, čo povedať na túto tému. Áno, no, som predsedom oslavného výboru, takže vo väčšine ide to cez mňa všetko. Naplánovali sme, no môžu povedať sa, budú to pekné oslavy. Bude to posledný víkend máji, znamená, začneme piatok so slávnostnou akadémiou, kde si povoláme hosti zo Slovenska, povoláme z Maďarskej republiky. Prišli sme do kontaktov s lokálnou samosprávou Kiškia Rešiska, kde prišla značná časť pazovských slovenských rodín. Zavoláme tu predstaviteľa slovenského politického života Maďarsku, Antona Pavlíka, hlasnohovorcu Slovákov v maďarskom parlamente, pani Alžbetu Hollerovú-Račkovú, predsedničku slovenskej maďarskej samosprávy. Povoláme Slovákov z Rumunska, znamená z Nadlaku, z demokratický zväz Čechov Slovákov v Rumunsku. To bude piatok. V sobotu potom máme naplánované dolnozemský jarmok, ktorý by sa konal na námestí, kde by sa potom predstavili Slováci zo všetkých týchto osád, ktoré zavoláme, vlastne povoláme, a aj naše tunajšie, znamená, kde by sa tie ich výrobky alebo nejaké tradičné jedlá prezentovali ostatným. Potom by sme tú sobotu zorganizovali napríklad celodenný taký koncert, pobavenie na námestí, a v nedeľu by potom boli slávnostné bohoslužby. Teda to je tá ústredná oslava, vlastne všetky podujatia v tomto roku sa nesú v znamení veľkého jubilea. Ja vám veľmi pekne ďakujem za tento rozhovor a určite, že ešte za vami prídeme, aby sme pokračovali s takýmito zaujímavosťami, aby sme vlastne aj my ako Rádiotelevízia prispeli k oslave tohto jubilea, a veríme, že budú tieto vysielania, čiže chceme veriť, že budú zapísané niekde v dejinách. Dúfam aj, že to nezostane zapadnuté prachom. Ďakujem ešte raz za tento rozhovor. Teda začiaľ toľko, a v pokračovaní programu Rádiotelevízie Stará Pazova bude nasledovať rad vysielaní, v ktorých budeme hovoriť o dejinách Starej Pazovy a nakúkať tak do toho roku 1770, ale aj do ostatných rokov, a budeme sa snažiť vysvetliť vlastne a dozvedieť sa, ako sa to v Starej Pazove žilo a ako sa žije.